Brány obidvoch základných škôl Volíči sa 4. a 5. apríla otvorili aj predškolákom. Tí totiž absolvovali zápis do 1. ročníka, aby sa mohli od budúceho školského roka stať právoplatnými žiakmi. Tak ako každý rok sa snažíme, aby prebiehal v príjemnej atmosfére. K tomu oslovujeme aj staršie deti, aby sa vlastne tie deti z materskej školy cítili príjemnejšie. Takže môžete za mnou vidieť, že si tu plnia nejaké aktivitky, pokým rodičia vyplnia náležité písomnosti. Už niekoľko rokov sa nám osvedčila elektronická prihláška, takže rodič prichádza buď s vytlačenou a podpísanou prihláškou, alebo mu ju vytlačíme tu. Ďalej, potom deti prechádzajú vlastne na také preskúšanie, plnenie školskej zrelosti, kde sa v takom priateľskom duchu porozprávajú s pani učiteľkami, ktoré zisťujú vedomosti a zručnosti, ktoré by deti mali v predškolskom veku ovládať, ako je napríklad poznávanie geometrických tvarov, poznávanie farieb, zisťovanie grafomotoriky, či vie dieťa správne uchopiť ceruzku, takže nakresliť nejaký obrázok, pomenovať dieťa, ktoré ide do prvej triedy, by malo teda vedieť, ako sa volá, kde býva. A teda zisťujeme aj, či dieťa je schopné udržať pozornosť a teda aj emocionálnu stránku toho dieťaťa. K zápisu chodia vlastne podľa zákona deti, ktoré dosiahli v tomto kalendárnom roku do 31. augusta 6 rokov. Samozrejme môžu deti byť vyspelejšie, vtedy môžu rodičia požiadať o predčasné zaškolenie, alebo teda naopak môžu byť deti, ktorých zrelosť a školská spôsobilosť ešte nie je na dostatočnej úrovni, takže potom pre tie je zasa možnosť, že pokračujú v predprimárnom vzdelávaní ešte jeden rok. Celý prvý stupeň vlastne je na to pripravený, máme rozdelené rôzne úlohy, kolegyne niektoré skúšajú deti, niektoré vlastne sa venujú rodičom. No a dieťa vlastne pri samotnom zápise je podrobené viacerým takým ako keby skúškam. Týka sa to poznávania rôznych základných funkcií, ako sú, ja neviem, farby, tvary, možno písmenka, aká je komunikačná schopnosť toho dieťaťa, či vie reagovať, či odpovedá plynulo, či má správnu výslovnosť. Všetky tieto veci vlastne sa tak nejako monitorujú a na základe toho my vlastne potom vyhodnotíme, či dieťa je z nášho pohľadu dostatočne pripravené. Pre deti, ktoré posledný rok navštevujú materskú školu, ide o dôležitý moment z hľadiska vývoja ich osobností. Ocitnú sa v novom prostredí či kolektíve a škola im priniesie mnoho ďalších skúseností a zážitkov. A práve zápis by mal pomôcť budúcim prváčikom správne sa pripraviť na výchovno-vzdelávací proces, ktorý si počas 9 rokov na základnej škole prejdú. Zápis do prvoročníka je vlastne veľmi, veľmi dôležité obdobie v živote našich detí. Myslím si, že je to taký hodne prelomový míľnik a preto sa my, učitelia, veľmi intenzívne pripravujeme a myslím si, že rovnako aj rodičia a ich deti, aby vlastne všetky deti, ktoré prídu do prvého ročníka, boli dostatočne pripravené a zrelé. A veľmi nám pomáha, ak deti prídu a majú vlastne aj od Centra pedagogicko-psychologickej prevencie a podpory, že nejaké vlastne potvrdenie alebo vyjadrenie o školskej zrelosti, lebo aj to je vlastne súčasť takej tej prípravy detí, že mnoho rodičov vlastne nechá svoje deti ako keby zmonitorovať, či naozaj ten prechod do toho prvého ročníka bude čo najlepší pre to dieťa. Vlastne je to taká spolupráca medzi nami, pedagogicko-psychologickou poradňou a samozrejme materskou školkou, že všetci máme jeden jediný cieľ, aby dieťa, ktoré ide do prvého ročníka, aby naň bolo naozaj pripravené. Deti či už s rodičmi alebo bez nich vstupovali do jednotlivých tried, kde už na nich čakali pani učiteľky. Tie sa snažili nesmelých predškolákov pozbudiť a nadviazať s nimi priateľský dialóg, aby sa cítili príjemne a nebali sa ukázať svoje nadobudnuté zručnosti a schopnosti. Počas zápisu absolvujeme taký menší rozhovor s deťmi, kde nám povedia, ako sa volajú, my zistíme ich slovnú zásobu, či vedia narátať napríklad do 10, či poznajú všetky farby, či majú pravoľavú orientáciu a podobne. Niektoré detičky síce veľmi nenarozprávajú, ale určite máme také možnosti a také témy, kde si spolu vyjdeme a ten rozhovor spravíme. To sú krásne, super.
Dobre. A už nedočiahneš, už to nechaj. Raz. Tešíš sa do školy? Uh-huh. A na čo sa tešíš? Na písanie, čítanie? Na čítanie a písanie. Tešíš sa do školy? Áno. A na čo sa to najviac tešíš v škole? Na výtvarnú. Rada kreslíš? Áno. A čo také najviac rada kreslíš? Zajačíku. A na čo sa najviac tešíš? Na cvičenie. Aj na kamarátov, že budeš mať nových? Áno. A keď si vravila, že máš rada matematiku, tak vieš aj už napočítať napríklad do 10? Tak skús. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A teraz som pošiel, ako si hovorila jednu básničku, jednotka, môžeš nám ju povedať ešte raz? Jednotka je štíhla, ako tenká ihla, na mysle nabýva, v jedličke sa skrýva. Teším, hrozne moc. A na čo sa najviac tešíš, na aký predmet? Na učení. A matematika, kreslenie, písanie, čo ťa tak najviac baví? Všetko to, čo tam je. Predpokladáme v tomto školskom roku na našej škole menší počet detí, nakoľko máme informáciu od pani riaditeľky z materskej školy, že je taký slabší ročník. V našom meste predpokladali sme okolo 40 detí, dnešnému dňu máme zapísaných 52, takže uvidíme, ako sa to vyvinie. Samozrejme, budú tam aj nejaké odložené dochádzky, to znamená, že tieto deti budú pokračovať v plnení povinného predprimárneho vzdelávania. Zápis prebieha vlastne takou dvojakou formou. Rodičia môžu poslať elektronickú prihlášku, tam už vlastne presne viem počet, takže elektronických prihlášok sme tento školský rok dostali 36 a samozrejme prichádzajú rodičia, ktorí nemajú elektronickú prihlášku podanú, takže vypisujú tu na prihlášku vlastne osobne. Takže zase ten počet nevieme až tak veľmi odhadnúť, ale predpokladáme, že tak do 50 detí by tento školský rok by sme mali mať zapísaných. Podľa oficiálnych údajov zo zápisu by v školskom roku 2023-2024 malo do lavíc zasadnúť na obidvoch základných školách v Holíči spolu 137 prvákov. Zostáva ešte vysloviť želanie, aby im škola priniesla čo najviac úspechov a pozitívnych momentov do života. Krížom, krážom, hakom, bakom, v škôlke som už predškolákom. O chvíľku jej podám rúčku, poďakujem na rozlúčku. Čaká ma už prvá trieda, veľká škola, biela krieda. Po lete vraj príde deň, keď zazvoní september.